Žijeme na rozhraní doby. Svet je v chaose, je nás priveľa. Mocnosti sa hašteria medzi sebou. Tak aká je cesta von? Lákaj, slova vravia, taká je doba. Omyl, nedojde k tomu, zámer nechová. Lákaj, slova vravia, taká je doba. Omyl, nedojde k tomu, zámer nechová. Lákaj, slova vravia, taká je doba. Omyl, nedojde k tomu, zámer nechová. Lákaj, slova vravia, taká je doba. Omyl, nedojde k tomu, zámer nechová. Pozri sa von a trocha zdvihni obočie. Skús triezvým pohľadom zhodnotiť nové storočie. Kam sme sa to dostali a kam smerujeme, akým hodnotám svoju pozornosť venujeme. Vidím mladých ľudí nasledovať pokrivené vzory. Fotky dcery, samé našpulené pery. Fotky syna, čo sa arogantne škerí do kamery. Falošnému obrazu uveril. Majú špatné autority bez pokory, bez nechorí. Konzumný svet ich pokorí. Ráhnu po senzáciách, podstrčených hodnotách, kadiakých bublinách, nevonia im robotá. Sociálne siete ich izolovali. Od reálneho sveta sú jak asociáli. Obmedzené myslenie a stádovitý efekt. Čo myslíte, od koho to majú? To ich vedie. Úpadok hodnot.